V januári sa v Slovalku uskutočnila kontrola všetkých technických zariadení vrátane dopravníkov či ďalších technologických zariadení. Predtým, ako sa ľudia poverení inšpekciou stavu technických zariadení a dopravníkov vybrali do jednotlivých prevádzok, stretli sa na krátkej porade, aby sa dohodli na postupe, povedali si, čo budú kontrolovať a určili si priority. Cieľom tej inšpekcii, ktoré vykonávame vždy prostredníctvom určených komisí za jednotlivé prevádzky, je dosiahnutie zhody s európskou smernicou, ktorá hovorí o bezpečnosti technických zariadení. Prebieha to formou inšpekcií, obhliadok, stretnutí zápisov, kde definujeme a identifikujeme nejaké nezhody s touto smernicou a následne nastavíme opatrenia a výsledkom by malo byť zvýšenie bezpečnosti celkovo technických zariadení v Slovalku. V deň natáčania našej reportáže boli na kontrole v prevádzke odlieváreň. Konkrétne homogenizačné PC, úrampa, pílenie, balenie čapov, čiže hotová výroba. Komisia prešla už časť technických a technologických zariadení a dopravníkov spoločnosti a kontrolovala, či sú spôsobilé na to, aby fungovali bezpečne, spoľahlivo a ekologicky a či je zamedzená možnosť vzniku nebezpečných situácií v prevádzke. Našli sme nejaké veci, ktoré je možné zlepšiť a potrebujeme sa posunúť ďalej, ale celkovo môžem povedať, že tie zariadenia boli nadizajnované veľmi dobre a bezpečne, ale samozrejme vždy sa dá posunúť ďalej a vždy sa dá niečo zlepšiť. Ako dlho trvá táto inšpekcia? Celkovo táto akcia ako taká trvá už v podstate rok, čiže je to dlhodobý proces, nedá sa to spraviť za deň, lebo posudzujeme v podstate všetky zariadenia v areáli, takže predpokladám, že ešte minimálne do konca tohto roka to bude prebiehať. Či spĺňajú technické zariadenia európske normy, budú v Slovalku kontrolovať ešte celý tento rok.